ustanovili ma arizátorom vašej živnosti. Prosím? Vašej živnosti. Ja im to poviem tak. Oni sú židovka, pravda. No a ja som Máriec. Židovské obchody sú fuť. To je zákon. A či vieš, Rozália, kto je tento pán? Nie? No to je predsa on, že ak bude môcť, príde ti pomôcť do obchodu na mesiac, na 2, prípadne i na dlhšie. A veľký bratanec, nepamätáš sa? To je on. Ale kuchár báči, aký bratanec? Ja som predsa arizátor, nie pomocník. Počkaj, nestaraj sa, Tonko. Viem, čo robím. Čerta, ona vie, čo je to arizácia. Možno ani nevie, že je vojna. Máme nástenky na vyšívanie. Hneď to bude moja. Nástenky na vyšívanie, nástenky na vyšívanie. Máme? No, a kde máme? Kde? Aha, hneď to bude moja. Navyšívate sa, až vás budú prsty boleť. Kto Boha má za pevný hrad, nič nemusí sa zlého báť. Už no aj takú máme. Idú sem, dačo im poviem. Čo je? Dačo visí v lufte. Pripravuje sa voľaké svinstva. Nestrašte. A čo? V noci som doviezol celú súpravu do byčích vagónov. Gardisti sa poponáhľali. Je ich plná stanica, vraj idú brať Židov. Reštarujme od krve, nebude to poprvé, pokiaľ Slovák na Slovensku pánom nebude. Pani Lautmanka. Schweizer. Versus. Zle je. Pani Lautmanová, zle je. Varovať som prišiel. Zajtra vás majú odviesť. Chceš pil? Pil. Ale schovať by ste sa mali. Schovať. Nepískuj! Halo, vy tu! Nepočujete! Hýbajte sa! Poďme! Ticho! Ticho, Boha vám židovského, ticho! Stojte tam, kde vás postavili. Nerozliezajte sa. Čakajte, až príde rad na vás. A teraz, Židia, dobre počúvajte. O vašom vlastnom záujme. Neboha, pani Lautmanová, Kolkonský ide. Schovajte sa, do pivnice, kdekoľvek leza, schovajte. Choďte preč. Ale na čo teraz obchod? Ja som vedel, že príde, ja som to vedel. Preboha, choďte preč, ide! Choďte preč, schovajte sa.